je asi ťažké povedať, čo bude v budúcnosti, no knihy sú a vždy budúcnosťami. A práve táto myšlienka bola hlavným motom a takisto aj názvom projektu, ktorý sme spolu s mojimi kolegami v Mestskom kultúrnom a osvetovom stredisku poslali teda do Fondu na podporu umenia. A keďže tu teraz stojíme, tak je jasné, že tento projekt nám aj vyšiel, za čo sme veľmi radi. Dámy a páni, novozrekonštruovaná Mestská knižnica v Sine je v tejto chvíli oficiálne znovu otvorená.